Výborne. Tak, nahrávanie je spustené a to je teda chvíľa, kedy s radosťou odovzdávam Miške slovo, ktorá bude facilitovať tento webinár. A vlastne posledný v tomto školskom roku, lebo ďalšie je teda až na jeseň, a to vám povieme na záver. Tak, nech sa páči, Miška. Áno. Ďakujem veľmi pekne, Silvi, za slovo. Chcela by som vás aj ja ešte úplne všetkých privítať. Ahojte, volám sa teda Michaela a dneska sa spoločne pozrieme na tému dobrovoľníctvo ako také. Ja osobne si myslím, že už ste všetci toto slovo minimálne raz v živote počuli a aj na začiatku sme sa o ňom kúsok bavili, že niektorí ho dokonca aj pravidelne vykonávajú, či už v nejakých maličkých parlamentoch alebo organizáciách. Bude nás vlastne čakať taká prezentácia, kde si to všetko zhrnieme a nejakým spôsobom si zatriedíme, prípadne si porovnáme dobrovoľníctvo s brigádou a potom na konci si dáme takú krátku spätnú väzbu. Predtým, než sa ale do toho pustíme, tak by som s vami chcela spraviť jeden taký rýchly energizer, aby sme sa ešte trošku uvoľnili a aby sme si nejakým spôsobom vyskúšali možno aj tools, ktoré sú v Zoome. Ale ja teraz skúsim otvoriť whiteboard a chcela by som vás poprosiť, keby ste na tú whiteboard nakreslili nejaké vaše obľúbené emoji, nejaký emotikon. Či už to bude tvár, alebo to bude nejaké zviera, alebo to bude niečo, proste nechám to úplne na vás, aj fantáziu nechám to úplne na vás, ale bola by som rada, keby ste tam nakreslili niečo, čo chcete. Ja som ju teraz zapla, mali by ste ju vidieť. A nakreslím tam niečo aj ja. Nech vás to nenechám úplne samú. Za samých. Okamih milujem, keď sa to začne všetko krútiť. Hej. Je to dosť náročné kresliť toto myšou, akože za to sa ospravedlňujem, ale okay. Niekto chce Niektorí ste proste... postielkou. To ma baví. Hej. Aj tak poďme si kresliť vlastne teraz tú najbližšiu hodinu, že? Kašlíme na to. Je to najlepší relax, aký môže byť. Hej, to je pravda. Ale niekto to veľmi krásne, teda má úplne že nadanie. Tu vidím krásne obrázky. Budeme to sledovať. Ste šikovní. Ďakujem. OK. Ja, Vyzerá, že už to všetci tak nejak Tač. sa máte. Počkaj, Darius, že každý, že čo chce. Ja som videla posteľ v prvom rade, ale to je počítač. Nika, tá kniha vyzerá nádherne, aj tie zvieratka sú pekné. Hm. No, ja by som svoje srdiečka radšej vymazala pri tomto. Hej. Rada by som tu ten whiteboard nechala celú dobu, ale bohužiaľ to nemôžem. Takže pustíme sa rovno na tú prezentáciu, ak dovolíte. Ja to teda skúsim ukončiť a prezdielam vám obrazovku ešte raz, aby ste to poriadne videli. Takže teraz by ste mali vidieť túto, alebo takto tú prezentáciu opäť. A ideme sa teda rovno do nej pustiť. Na začiatok poviem kúsok aj taký obsah, aby ste vedeli, čo nás vlastne čaká a čo nás neminie, akým témam v rámci toho dobrovoľníctva sa vlastne budeme venovať. Na začiatku si teda uzrejmime, čo je vlastne dobrovoľníctvo, potom sa skúsime preniesť aj do toho, že čo vlastne dobrovoľníctvo prináša, či nám vôbec niečo prináša a vlastne prečo to dobrovoľníctvo robiť a prečo ho možno pre niektorých nerobiť. Ako sa stať dobrovoľníkom a rovnako tak aj aké sú hlavné cieľové skupiny dobrovoľníctva, vlastne s kým všetkým sa dá pracovať v rámci dobrovoľníctva. Potom prejdeme aj do takej trošku zákonnej štruktúry, ale nie veľmi veľkej, ale skúsime si nejakým spôsobom
vysvetliť, aké sú povinnosti a práva organizácie alebo samotného dobrovoľníka a potom vlastne, aký je už priamo ten rozdiel medzi dobrovoľníckou a brigadníckou zmluvou. Čo by som vám ešte na začiatku chcela vysvetliť, tak je to, že my vlastne, ak budeme prechádzať týmito témami, tak pred každou témou budeme mať nejaký mýtus alebo pravdu. Bude tam nejaký výrok a vašou úlohou bude zhodniť, či je to mýtus alebo pravda. OK. Ak to bude mýtus, tak tam môžete mi poslať emoji dislike. Ak to bude pravda podľa vás, tak môžete poslať srdiečko. Samozrejme je to dobrovoľne, ak sa nebudete chcieť vyjadriť, tak nemusíte, ale bola by som veľmi rada by som videla vlastne, že čo si myslíte a čo nie. My si potom vysvetlíme, či ten výrok teda platí alebo či neplatí, ako to vlastne je. Zároveň sa tým aj vlastne niečo naučíme ohľadom toho dobrovoľníctva a potom na konci vlastne vyhodnotíme, že či to bola naozaj pravda alebo to bol naozaj mýtus. Možno to teraz znelo dosť akože chaoticky, ale myslím si, že to je veľmi jednoduché na pochopenie, až keď prejdeme potom už na tú praktickú časť. Takže nebudem to nejako zbytočne otáľať. Vlastne jedinou vašou úlohou bude, že ak si myslíte, že je to pravda, tak dajte srdiečko. Ak si myslíte, že je to mýtus, tak dajte dislike alebo palček hore. Dole. OK, začneme teda tým, čo je to dobrovoľníctvo všeobecne. Takže pravda alebo mýtus, hej. Každá neplatená pomoc sa považuje za dobrovoľníctvo. Môžete si to premyslieť a môžete mi poslať srdiečko alebo dislike. Ja budem čakať, budem sa pozerať. OK, super, vlastne všetci ste dali, že to je mýtus. Tak sa na to poďme rovno aj pozrieť. To je to vlastne dobrovoľníctvo. Ja by som sa možno takto na úvod chcela spýtať trošku aj vás, čo si ako keby pod tým dobrovoľníctvom predstavujete, čo vám možno napadne, keď niekto povie dobrovoľníctvo ako také. Chcel by sa niekto vyjadriť, že vedeli by ste mi možno povedať? Prípadne, ak už ste dobrovoľníčili, tak kde to bolo? Kľudne sa môžete vyjadriť aj cez chat, ak vám náhodou nejde mikrofón, kamera, alebo aj cez mikrofón. Že to mi napadne, keď niekto povie, alebo keď počujem slovo dobrovoľníctvo. OK. Roman napísal nejaká pomoc dôchodcom alebo zdravotne postihnutým. OK, super. Možno dôležité je to slovo pomoc, ale presne zapájanie sa do komunitných akcií. Super. Veronika, ďakujem. OK. Myslím si, že ste to vlastne pomenovali veľmi pekne. Hlavným takým znakom dobrovoľníctva je to, že vlastne sa idem dobrovoľne zapojiť do nejakej činnosti s tým, že ju nevykonám za nejakú mzdu. To znamená, že chcem prísť pomôcť na rôzne podujatia, chcem prísť pomôcť na tábory, chcem prísť pomôcť rôznymi organizačnými vecami pri napríklad Dni zeme alebo festivali. Rovnako tak vlastne na začiatku ste už niektorí spomínali, že ste v mládežníckom parlamente. To znamená, že sa aktívne nejakým spôsobom participujete do dianí o meste. A toto je tiež vlastne dobrovoľníctvo. To znamená, že snažím sa pomôcť komunite, snažím sa byť solidárny alebo rôznym skupinám a tak ďalej. Samozrejme, to dobrovoľníctvo môže byť aj krátkodobé, to znamená, že idem pomôcť vyčistiť rieku v mojom meste, ako napríklad my na tejto fotke, kde sme sa zapojili do jedného podujatia, kde práve sa plošne
čistili všetky rieky v našom okolí alebo v našej lokalite. To znamená, že naozaj môžete sa zapojiť aj jednodňovo, alebo keď už budete, alebo niekto je aj taký, ktorý si vyslovene to robí rád a jednoducho má z toho ako keby aj dobrý pocit, tak to vie robiť aj dlhodobo. Že buď sa zaviaže nejakej organizácii, môže byť ich aj viacej, alebo pravidelne chodí vlastne pomáhať na rôzne akcie a aktivity. No a vlastne tým, že pravidelne chodí, tak sa stretáva možno aj s tými istými ľuďmi. Už aj práve tí dobrovoľníci si vedia ako keby vytvoriť takú svoju komunitu. Takže dá sa aj takto. A čo sa týka toho mýtusu a pravdy, tak ja som sa nakoniec dala vlastne takú vetu, že každé dobrovoľníctvo je pomoc, ale nie každá pomoc je dobrovoľníctvo. Lebo ono ten rozdiel je v podstate slovne náročný, ale vlastne v praxi celkom jednoduchý, pretože ja keď idem pomôcť napríklad mojej mamine s taškami, alebo keď idem pomôcť zaparkovať auto niekomu, tak to je vlastne pomoc. To je preto, lebo sú to moji blízki ľudia, lebo ich mám napríklad rada a chcem im pomôcť. Ale to dobrovoľníctvo je tiež druh pomoci, ale je to niečo nezistné. A pomáha vlastne napríklad aj ľuďom, ktorých som v živote nikdy nevidela, alebo to môžu byť aj penzisti, môžu to byť malé deti, ale ja ich chcem pomôcť, pretože viem, že oni sa napríklad budú cítiť lepšie, alebo všeobecne viem takto pomáhať aj tým organizáciám a tak ďalej. To znamená, že keby sme to úplne celé mali nejako zhodnotiť, tak ten výrok je teda mýtus. A tuším, ste tam všetci dávali dislajky. Nevidela som to žiadne sriečko, takže ste veľmi šikovní. A samozrejme, keď budete mať aj nejaké otázky počas prezentácie, tak kľudne sa ozývajte. Kľudne ma prerušte, aj babi. Ak ma budete chcieť doplniť, Silvia s Veronikou, tak kľudne môžete. OK, prejdeme na ďalší mýtus alebo pravdu. Takže dobrovoľníctvo pomáha pri hľadaní práce. Očakávam teraz srdiečka alebo dislajky. O, OK, super. Áno, strašne pekne vyzerajú tie srdiečka, mám vás z toho radosť. Dobre. Áno, chcela by som sa vlastne teraz venovať presne tomu, že čo nám vlastne to dobrovoľníctvo prináša. Aké z toho vieme mať nejakým spôsobom užitky aj my, lebo samozrejme, už som spomenula, že vlastne za to dobrovoľníctvo sa nejakým spôsobom neplatí. To znamená, že dobrovoľník nemá za to mzdu, tak ako normálny zamestnávateľ. Ale osobne si myslím, a vlastne aj na základe mojich skúseností, lebo tým, že som pôsobila aj v mládežníckych parlamentoch, tak s týmto dobrovoľníctvom ide ruka v ruke, tak viem povedať to, že vlastne to, čo dá človeku dobrovoľníctvo, je niekedy oveľa, oveľa viac a je to oveľa viacej cenejšie ako to, čo by mu dali práve tie peniažky, pretože dobrovoľníctvo sú pre mňa osobne najviac tie skúsenosti a zručnosti, ktoré viem získať úplne zadarmo a viem ich potom zužitkovať vlastne v iných etapách môjho života. Sú to skúsenosti a zručnosti, ktoré ja nadobudnem a vlastne nikdy o ne neprídem, lebo sa ich naučím a čo sa už raz naučím, tak teda väčšinou, čo už sa človek raz takto naučí, tak potom už tak jednoducho o to nepríde. A pre mňa osobne toto bolo úplne najdôležitejšie, že vlastne tým, že ja som chodievala na tie dobrovoľnícke akcie, tým, že som sa zapájala a tak som si veľmi dobre keby zlepšila komunikáciu s ľuďmi. Zlepšila som si komunikáciu či už so staršími alebo mladšími ľuďmi. Rovnako tak, keď niekto pomáha aj pri organizovaní nejakého podujatia, tak získa aj také manažerské schopnosti. To znamená, že nejaké rozdelenie úloh alebo príde vlastne pod nejaký časový stres možno a začne vlastne premýšľať nejakým spôsobom, že čo, kedy, ako, kedy spraviť, aby vlastne to podujatie dopadlo dobre. A podľa mňa toto bolo úplne najviac. Samozrejme, keď odmyslím všetky tie priateľstvá,
a všetky tie kontakty, ktoré vlastne sme s Veronikou, alebo proste ja, všetci, kto to robí, rovnako tak nadobudli. Lebo ono fakt počase, keď už to človek robí, to už som to raz spomínala, ale podľa mňa je to dobre spomínať viackrát, že keď už to proste človek robí tak veľa a zapája sa, tak proste sa tam vytvorí tá komunita. A tým viac sme tam chodili, tým viacej sme boli takí spätí, tým viacej sme sa poznali a tým lepšie sme potom spolu aj fungovali. A bola to už možno v úvodzovkách taká druhá rodina, keď do toho človek naozaj sa tak ponorí. Ďalšia vec, podľa mňa, čo dobrovoľníctvo prináša, je to, že tým, že človek robí s rôznymi cieľovými skupinami, ktorým sa tiež teda budeme venovať, ale tým, že s nimi robí, tak vlastne si vie vyskúšať robiť s nimi nejakú konkrétnu prácu. To znamená, že pre príklad, hej, ak chce byť niekto pedagóg, tak vie si v mladosti vyskúšať vlastne pracovať takto s deťmi, robiť pre ne nejaké aktivity alebo sa im nejakým spôsobom takto venovať a on vlastne počas toho, ako s nimi pracuje, vlastne zistí, či ho to naozaj baví, alebo sa nad tým len nejakým spôsobom domnieval. A toto je podľa mňa tiež veľmi pekná vec, že človek sa vie takto na nečisto ako keby stretnúť s nejakou takouto prácou, ktorá potom v budúcnosti ho vie možno aj živiť. A častokrát to dokonca stalo aj to, že človek, na ktorého by som nikdy v živote nepovedala, že bude robiť napríklad pani učiteľku v škôlke, tak si práve vyskúšala robiť s detičkami na jednej akcii, na jednom podujatí a teraz práve robí učiteľku v škôlke a veľmi ju to naplňa a veľmi ju to baví. A to sú presne také tie situácie, kde si človek uvedomí, že aha, okej, že keby vtedy išla napríklad pracovať do nejakej kaviarne alebo niekde, tak by vlastne možno nikdy nezistila, ako ju toto veľmi baví. A všetko to tak na seba súviselo, bolo to veľmi pekne, tak tak rada na to spomínam. A potom, čo mi ešte vlastne nedá úplne nespomenúť, tak ide aj o to, že dobrovoľníctvo je nezištné, čo sa týka peniažkov, ale nie je úplne nezištné, čo sa týka napríklad na náklady na občerstvenie alebo nejaké cestovné náklady, materiál a tak ďalej. V dnešnej dobe, tým, že už aj tie organizácie si vlastne píšu rôzne svoje projekty a dostávajú fondy a tak ďalej, tak vedia ako keby zabezpečiť tomu dobrovoľníkovi už aj napríklad ten materiál. To znamená, že tie náklady pre toho dobrovoľníka sú úplne minimálne a väčšinou aj tie organizácie samé sa vlastne snažia tým dobrovoľníkom toho strašne veľa dávať, lebo si ich vážia, vedia, že to robia vlastne s pokorou, úctou, že jednoducho ich hlavná myšlienka to je pomôcť a oni si to veľmi vážia. To znamená, že oni veľa do tých dobrovoľníkov aj investujú. Rovnako tak sú organizácie, ktoré si aj zaškolujú rôznych svojich dobrovoľníkov. Či už sú to nejaké vzdelávacie programy, alebo sú to rôzne iné. Tak vlastne takýmto spôsobom tá organizácia vie investovať do toho dobrovoľníka a samozrejme je to ďalšia zručnosť, o ktorú ten dobrovoľník jednoducho ju nadobudne, ale už o ňu potom neskôr nepríde. Čo sa u bežných zamestnávateľov a hlavne na tej brigádnickej pôde veľmi málokrát stáva, že brigádnik dostane nejakým spôsobom nejaké školenie a tak ďalej. Väčšinou len tie nevyhnutné. Že tá organizácia už naozaj potom tých dobrovoľníkov, ktorí tam chodia pravidelne, berie ako jej súčasť. A vtedy je tam potom taká symbióza a je to veľmi také pekné. Takže keby sme to zase mali proste zhrnúť, ten výrok, tak dobrovoľníctvo pomáha pri hľadaní práce. Ono dokonca vyslovene niektoré firmy sa ako keby pozerajú v životopise aj na toto. Že keď sa napríklad niekto hlási, povedzme na nejaké možno aj to manažerské miesta a tak ďalej, a vidia tam vlastne u toho človeka, že dobre, že robil dobrovoľníka a napríklad sa podujal na nejakej organizácii, prípadne má rozvinutú komunikáciu a tak ďalej, tak je jednoducho väčšia šanca, že si ho napríklad ten zamestnávateľ vyberie. Ale samozrejme to bol jeden príklad z
100, neviem koľko, takže tam už to potom záleží na situácii, ale vie pomáhať aj priamo pri hľadaní práce, keď to tak poviem. OK. Ďalší výrok je, že dobrovoľníkom môže byť iba dospelý človek. Takže očakáva srdiečka, dislajky, alebo srdiečka, lajky, alebo niečo. OK, zatiaľ mám dislike, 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 OK. Všetci si dali dislike, takže poďme sa na to pozrieť, ako to naozaj je. Ale samozrejme, pri tejto otázke, kto sa môže stať dobrovoľníkom, je vlastne zaujímavé to, že ste mali všetci vlastne pravdu, že dobrovoľník môže byť vlastne ktokoľvek, kedykoľvek a kdekoľvek. Keď sa pozrieme na to vlastne, ako sa vôbec stať takým dobrovoľníkom, tak vlastne nie sú tam ako keby žiadne nejaké požiadavky na toho človeka, tým, že je to naozaj taká dobročinná činnosť a tie organizácie, keď si vyberajú, hľadajú dobrovoľníkov, tak oni sú radi za každého jedného človeka, lebo v dnešnej dobe už je to také viac raritné, by som povedala, než možno kedysi. To znamená, že nároky vlastne nie sú podľa mňa skoro žiadne. Také, povedzme, obmedzujúce vek, kultúru, neviem čo, proste vôbec. Každopádne, akým spôsobom sa vlastne dostať do tohto dobrovoľníckého sveta? V prvom rade, podľa mňa, je veľmi dobrý prvý krok, keď si vlastne človek vyberie oblasť, ktorá ho vlastne zaujíma. To znamená, že či už, ako som už spomínala v tom príklade, s tou babou, že ona vlastne mala rada deti, ale možno o tom ešte ani sama až tak nevedela, ale povedala si, že OK, že skúsim pre ne spraviť nejaké aktivity a potom vlastne zistila, že sa veľmi dobre cíti, keď je v okolí detí, že sa cíti veľmi dobre, keď ich môže niečo naučiť a potom to vzplynula, že do toho išla práve na tú pedagogickú. Takže dôležité je vlastne popremýšľať aj nad tým, že kde vlastne by som chcel dobrovoľničiť. Rovnako tak existuje aj veľa dobrovoľníkov, ktorí chceli vidieť napríklad inú krajinu, hej, povedzme. A tak si našli vlastne rôzne organizácie, ktoré takto ponúkajú nejaké dobrovoľnícke ponuky a ten človek mohol vycestovať do krajiny, do ktorej chcel a zároveň tam aj s niečím pomohol, mal tam prípadne niečo aj hradené. To znamená, že ako keby ten, ten dôvod, prečo vlastne človek dobrovoľníči môže byť rôzny a môže byť na rôznych miestach v rôznom čase. Keď už má človek vybrané aspoň niečo, alebo vyslovene si len povie, že ja by som veľmi rád niekomu pomáhal, podľa mňa mi to vie samému pomôcť, tak je dobré kontaktovať organizáciu alebo si minimálne nejakým spôsobom nájsť organizácie. Ja som do tejto prezentácie vlastne aj dala linky na platformu dobrovoľníckych centier, ktoré sú aj v rámci Slovenska. A potom som sem dala aj vlastne túto Európsku dobrovoľníckú službu, ktorá tiež ako keby zastrešuje dobrovoľníctvo aj v rámci Európy. Tam si vytýnajú všetky informácie, ktoré oni tam vlastne, alebo rôzne aktuality a tak ďalej. Takže určite by som odporúčala. Zároveň tam si potom človek podľa toho vie vybrať, že napríklad aj podľa práve tej krajiny alebo podľa toho spôsobu toho dobrovoľníctva a tak ďalej. No a potom by som ešte rada vlastne spomenula to, že dobrovoľníctvo je aj oceňované. Je oceňované v rámci Slovenska najvyššia taká v vodokách súťaž, ktorá je, tak je Srdce na dlani, kde sa získava práve toto ocenenie. To znamená, že nekončí to ako keby len pri tom dobrovoľníctve, ale viete ako keby aj možno svetu ukázať, že ste dobrovoľník, alebo by ste to chceli možno ukázať viacerým ľuďom, aby sa práve aj ostatní zapojili a nejakým spôsobom ich namotivovať. Takže je toho veľa, je to podľa mňa na tých stránkach je
to úplne najkrajšie napísané, ktoré sa tomu venujú. Samozrejme, ak by ste ohľadom toho mali ešte nejaké bližšie otázky alebo informácie, tak kľudne sa nám ozvite aj v tomto webinári. Ale myslím si, že tam nájdete väčšinu tých informácií. No a samozrejme, dám ruku do ohňa za to, že v každom meste existujú aj rôzne neziskové organizácie, centra voľného času, alebo aj mládežnícke parlamenty, ktoré vlastne tiež aktívne to dobrovoľníctvo robia. To znamená, že keby sme to mali nejako uzavrieť, tak áno, samozrejme, dobrovoľníkom môže byť ktokoľvek, takže tento výrok bol mýtus. Áno, Sili? Ak by som ťa mohla doplniť, keď to dáš ešte naspäť na chvíľočku. Áno. Tak ja len chcem doplniť jednu vec, že naozaj, že Slovensko je v tomto jedinečné, že my máme zákon o dobrovoľníctve, že a z toho vlastne vychádza aj tá platforma dobrovoľníckých centier, ktorá je vlastne po celom Slovensku, ktorá sa snaží hľadať cesty, ako, keď chcete byť dobrovoľníkom, si nájsť to miesto, kde môžete dobrovoľničiť od hospicov až po napríklad naozaj organizácie, ktoré pracujú napríklad s malými deťmi. To je jedna vec a naozaj je to cesta veľmi dôležitá, preto aj Európska komisia ju podporuje a je to jeden z najväčších a najsilnejších programov, ktoré má. A práve tá Európska dobrovoľnícka služba podporuje to vycestovanie až na rok. A v tom prípade vlastne hradí všetky náklady každému mladému človeku. Čiže vy už sa môžete aj teraz tam prihlásiť, ale od 18 rokov môžete vycestovať. A tam je taká veľká databáza organizácií. Ja som sa vždy smiala na tom, že keď som to prezentovala, že naozaj od záchrany delfínov môžete robiť až po, ja neviem, s malinkými detičkami alebo v sociálne slabšími rodinami, v rôzne činnosti a tam je veľmi dôležité to, že nemusíte sa báť tým, že je to naozaj zastrešené Európskou komisiou. Ten systém je veľmi, veľmi dobre postavený, že každá tá organizácia musí prejsť akreditáciou, čiže nie je to také, že idete na blink do niečoho neovereného, ale naozaj tie organizácie sú preverené, sú to organizácie, ktoré majú svojich ľudí, kde sa učíte jazyk krajiny, kde spoznávate tú kultúru, pracujete maximálne 6 hodín denne, máte zabezpečené ubytovanie, strávu, náklady na cestovanie, všetky tieto veci, plus nejaké vreckové ešte ďalšie. A je to veľmi, veľmi pozitívna vec, že ktorá vám môže otvoriť oči a cez to sa spoznáte aj vy navzájom. A ešte, čo je dôležité, že pracujete zase v ďalšom medzinárodnom týme, že tak ako vy ste, tak sú tam aj ďalší dobrovoľníci z ďalších krajín. A Sebastian má otázočku asi, nech sa páči. Áno, dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať, že ako to funguje, ak človek ešte nemá teda 18, že či je možné, aby sa zapojil do dobrovoľníctva aj v nejakej inej krajine, alebo prípadne na Slovensku, keď napríklad, že čo ja viem, proste, že sa niečo organizuje a človek má proste o to záujem ísť niekde vycestovať, ale teda nemá ešte 18 rokov, že či je nejaká možnosť, či sa to teda nejako dá. Tak ako my fungujeme, môžem asi Miška ja odpovedať, že takto, jak tu Miška je teraz sedí ako pred vami, tak predtým bola dobrovoľnička v našej organizácii a potom sa stala vlastne školiteľkou a môže sa zapojiť potom do ďalších programov, že tie organizácie naozaj my sme veľmi radi, keď pracujeme aj s mladými predtým. Čo sa týka nariadenia Európskej dobrovoľníckej služby, tam sa môžete v 17 registrovať, ale ten čas vycestovania je už v 18 a je to z právnych záležitostí, že vtedy už vlastne ako keby zodpovedáte sami za seba. Ale čo sa týka aj ďalších vecí, že toto je vyslovene Európska dobrovoľnícka služba. Ale ak by ste chceli vycestovať a napríklad sa zúčastniť mládežníckej výmeny, byť tam mini líder alebo čokoľvek, tak to poskytuje veľmi veľa organizácií aj na Slovensku. A vlastne nemôžete mať zodpovednosť za tých ostatných mladých ľudí, ale môžete byť mini líder, pomocný. Napríklad Miška by bola líder a vy by ste išli s ňou a vlastne boli by ste takí mini lídri, že by ste jej pomáhali, ale ona by mala tú zodpovednosť, lebo už má nad 18 rokov. Toto je dôležité, že ten prelom. Ale čo sa týka dobrovoľníctva, tak naozaj nie je to úplne viazané, lebo tam, ale v tom prípade, keď tá organizácia poskytuje a zabezpečuje dobrovoľnícky program pre mladých dobrovoľníkov pod 18 rokov, tak musí zabezpečovať vlastne aj to, aby ste boli v bezpečí. Toto je veľmi dôležitá vec.
že v zahraničí sa tomu moc nechcú venovať. Že tam sa toho boja, že radšej si zoberú dobrovoľníkov nad 18 rokov. Ale ty sa môžeš ako 17-ročný napríklad už registrovať. A už si v týme dobrovoľníckom Európskej únie. Zodpovedala som dostatočne, alebo ešte máš nejakú podotázočku, nech sa páči. Áno, ďakujem veľmi pekne. A ty, ak sa porozliadneš, prípadne ak nám napíšeš potom, že ak by si mal záujem, že chcel by si sa do nejakého takého zapojiť, tak neviem, odkiaľ si, tak sú rôzne organizácie, ktoré aj pripravujú na toto. A viem, že aj niektoré organizácie dokonca vysielajú na také programy dobrovoľnícke do zahraničia. Ale sú rôzne programy. Potom sú ešte programy, kedy si musíte napríklad platiť cestovné náklady a vlastne ten pobyt máte zdarma, že každý to má trošku inak. Ale čo je pod Európskou komisiou, pod programom Erasmus, Európsky zbor Solidarity, tak tam máte všetky náklady hradené. To je podmienka. Dobre, tak asi som zodpovedala. Tak Miška, len toľko som chcela doplniť, že naozaj ten rozmer dobrovoľnícky je neskutočne široký, že od toho, že prídem vedľa do organizácie, ktorá je v susedstve alebo v mojom meste a začnem tam venčiť psíkov napríklad, až po záchranu veľkú. A mne napadala presne tie veľké záchrany, ktoré aj Európska dobrovoľnícka služba tiež poskytovala, že napríklad aj u nás, keď sa stala tá situácia v Tatrách, alebo tsunami, alebo takéto, tak vtedy naozaj existuje ešte aj tímová, taká hromadná, kolektívna dobrovoľnícka služba, kedy idete na týždeň, na dva naozaj pomôcť po nejakom nešťastí, situácii, ale toto je všetko už nad 18 rokov, len aby ste vedeli. A vtedy to vám nebráni potom ísť napríklad na ročnú, že dorobiť si tú ročnú Európsku dobrovoľnícku službu a v nejakej organizácii, kde budete zase inak pracovať. Tak, a odovzdávam slovo Miške. Prepáč, som ti vstúpila do toho, ale toto mi príde úplne nádherná vec, že oproti tomu, čo bolo kedysi, že teraz tie systémy podpory sú veľmi veľké. Áno, akože úplne v pohode, kedykoľvek, môžete do toho vstúpiť aj s Nikou, ja budem rada, lebo však aj ja môžem na veľa vecí zabudnúť, takže ďakujem pekne. Okay, ak už teda nemáte žiadne otázky, tak prejdeme, toto sme teda zhodnotili, že je teda mýtus, a prejdeme na ďalší výrok. Dobrovoľník pracuje iba s ľuďmi. Tak môžete nahádzať emotikony. Darius si myslí, že vôbec. Kto si myslí, čo? To isté je Sebastian. OK. Všetci. Dobre, poďme si to teda zhodnotiť. Samozrejme, mali ste pravdu, vy ste veľmi šikovní v týchto veciach, mala som dať ťažšie otázky, ale samozrejme sú úplne rôzne cieľové skupiny, s akými môžu dobrovoľníci pracovať. Samozrejme, povedala by som, že ľudia sú asi tí najčastejší, či už sú to práve deti alebo mládež, seniori, prípadne nejakí ľudia s nejakým zdravotným znevýhodnením alebo v nejakej náročnejšej situácii. Môže to byť samozrejme ale aj zvieratka, prípadne príroda. Znamená, že rôzne útulky, rôzne ochrany prírody, vlastne aj podľa mňa to čistenie rieky bolo akýby dobrovoľníctvo priamo pre prírodu a tak ďalej. A človek vie pracovať aj s komunitou a verejnosťou, čo sú práve napríklad tie rôzne podujatia alebo organizácia tých podujatí, alebo už sú to nejaké komunitné akcie. Ja osobne som najviac pracovala asi to deti a mládež, lebo to bolo práve skrz ten mládežnícky parlament, ale pamätám si, že sme mávali veľa akcií aj so seniormi, aj v rámci medzigeneračného dialogu a tak ďalej. A tam to bolo tiež veľmi pekné, lebo my sme tam mávali vlastne aj deti zo základných škôl a keď sa človek len tak ako keby zapozeral, tak si vtedy vlastne uvedomil, že vidí vlastne nejakého piatačika, ktorý sa rozpráva s nejakým seniorom a dvom to vlastne veľmi ako keby pomohlo, pretože ono človek, keď vlastne pracuje s takýmito ľuďmi alebo pracuje práve s tými zdravotne postihnutými alebo v tej náročnejšej životnej situácii,
tak vtedy si ako keby podľa mňa najviac človek uvedomí aj možno, aké sú hodnoty v tom živote a nejakým spôsobom ho to aj tak inak nastaví a dosť to v ňom zaznie, že pamätám si, keď sme napríklad robili ešte v rámci toho mladíckého parlamentu aktivity pre um, teraz mi vypadlo to slovo, ale sirotince. A boli tam rómske deti a to, akým spôsobom sa tie deti tešili len za to, že sme im vlastne vymysleli nejaké dve, tri úplne jednoduché aktivity, tak vlastne nejakým spôsobom doteraz to mám pred očami a vždy na to tak spomeniem, keď to cítim zle, alebo keď tým, že moje problémy sú tie najhoršie na tejto planete, tak si vždy spomeniem práve na tieto situácie a vtedy si tak uvedomím, že OK, že to stačí, že dosť. A možno aj takýmto spôsobom to vie práve pomôcť možno aj tým dobrovoľníkom alebo všeobecne ľuďom, že myslím si, že každý v živote by mal aspoň raz za čas niečo takéto zažiť. Alebo kľudne aj s tými zvieratkami. Akože vidieť tie preplnené útulky a potom vidieť niekde na Instagrame alebo na nejakej inej sociálnej sieti, že si niekto kúpil opäť psa, napríklad bez papierov alebo nejaké iné zviera, ktoré proste z nejakých neúplne overených chovateľských staníc, tak tiež ho to potom tak zamrzí, ak keby tí ľudia boli vlastne slepí a nevideli tú realitu. Takže odporúčam to každému, ale aby som nebola taká negatívna, tak mám skúsenosti napríklad aj s komunitou, kde vlastne sme takto pomohli nejakým spôsobom s výstavbou lavičiek, lebo v našej dedine, lebo my sme to ani nečakali, že vlastne my ako mladí budeme mať nejaké slovo, možno ak by som to takto povedala v našej dedine, lebo akože áno, na tej mestskej úrovni to bolo silné, ale tak v dedine, keď je vás tam dokopy možno 1000 obyvateľov, tak tam to není, hlavne mladých nás tam bolo možno 5 dokopy, že akože to nebolo vôbec veľa, ale vlastne keď sme presne prišli za tým starostom, tak on bol úplne nadšený, že akože my chceme pomôcť dedine a on hneď nám všetko dával a takto vlastne sa nám podarilo aj nie úplne postavať lavičky, to som povedala hlúposť, ale ich premalovať a vlastne nejakým spôsobom zveladiť, by som povedala, do prostredia tej našej dediny. Takže to sú také rôzne situácie, že rád na to proste človek spomína. Takže áno, toto je k tým cieľovým skupinám, takže výsledok je, že áno, človek môže pracovať s kýmkoľvek a bol to teda mýtus, mali ste to všetci správne. OK, prejdeme na ďalšie. Organizácia má voči dobrovoľníkom povinnosti isté. Že či sú vlastne nejakým spôsobom tí dobrovoľníci aj chránení, keď sú pod tou organizáciou. OK, vidím tam ten roj srdiečok. A samozrejme, máte pravdu. Ale aby to nestalo všetko len na tej organizácii, tak organizácia má samozrejme aj nejaké práva, ktoré vlastne vychádzajú z povinností práve toho dobrovoľníka. Ale začneme to najskôr tými povinnostiami organizácie. Samozrejme, najdôležitejšia vec všade podľa mňa je bezpečnosť. Bezpečné podmienky, kolene BOZP, to je asi podľa mňa najdôležitejšie. Jednoducho vedieť, čo robiť v tých kritických situáciách a hlavne, keď náhodou dobrovoľníci pracujú s tými trošku náročnejšími ako keby skupinami, možno aj práve tých ľudí, či už sú to možno práve tí zdravotne postihnutí alebo nejak psychicky postihnutí ľudia, tak na to treba naozaj už aj nejaké vzdelanie a vedieť vlastne aspoň niečo o tých chorobách a tak ďalej, keby náhodou sa niečo stane. Lebo práve aj tie mentálne postihnutia vedia byť najhoršie častokrát, takže tá bezpečnosť je úplne najdôležitejšie, aby sa vlastne nestalo nič nikomu, ani tomu dobrovoľníku, ale vlastne ani tomu, komu je pomáhané. Rovnako tak v dnešnej dobe už organizácie, ako som už hovorila, aj predtým zabezpečujú aj to jedlo a aj tie cestovné náklady. A
potom ešte podľa mňa veľmi dôležitá vec je, že keď organizácia ako keby nejakým spôsobom už má tých dobrovoľníkov a už ide teda niečo s nimi robiť, tak je podľa mňa veľmi dôležité aj zadať, a hlavne jasne zadať tú úlohu, ktorú vlastne ten dobrovoľník má robiť, pretože potom, keď už tam začne byť veľa ľudí a nikto nevie, čo má robiť, všetci robia všetko, tak vtedy vie tiež vzniknúť chaos a tým, že to dobrovoľníctvo sa vykonáva aj s niekým ďalším, s nejakou ďalšou skupinou ľudí, ktorí nie sú zainteresovaní, tak vtedy to vie nejakým spôsobom dosť zhoršiť tú situáciu a viacej uškodiť ako pomôcť. Takže toto je tiež podľa mňa také dôležité, ale samozrejme, čo sa týka toho dobrovoľníka, tak pre neho na to, aby bolo naozaj bezpečne, tak ten dobrovoľník musí jednoducho dodržiavať ako keby tie pravidlá, či už tej bezpečnosti, alebo aj tej organizácie. Nemôže sa ako keby nejakým spôsobom stávať, že sa tam niekomu ublíži. Samozrejme, stať sa môže všetko. Nehovorím, že nie, veľakrát sa stalo a veľakrát sa možno bohužiaľ ešte aj stane, ale nerobiť ako keby tie veci na schvál. To znamená, že s tým sa spája aj akási zodpovednosť. Brať to tak, že nie som tu len tak, ale som tu naozaj za nejakým účelom a chcem ten účel splniť ideálne, čo najlepšie. A samozrejme aj potom vykonávať tie dohodnuté úlohy. Takže ako keby s týmto tá organizácia ráta. A keby som to mala teda zhodnotiť, tak áno, mali ste samozrejme pravdu, organizácia má voči dobrovoľníkom povinnosti, ale rovnako tak aj dobrovoľníci voči tej organizácii. Bez tých pravidiel by to jednoducho fungovať nemohlo. Takže aj tu sú nejaké. OK, nemáte nič. Takže prejdeme na ďalšie. Dobrovoľnícka zmluva podlieha zákonníku práce. Zákonník práce, to je taká vec, ktorá vychádza zo zákona, kde sú vlastne spísané tiež nejaké ako keby práva a povinnosti zamestnávateľa, zamestnanca a tak ďalej. OK, dávate srdiečka. Ideme sa teda pozrieť, ako na tom tá dobrovoľnícka zmluva je, lebo veľa ľudí, keď ako vypracuje automaticky tú zmluvu, tak si to spojí možno práve aj s tým zákonníkom práce, do ktorého spadajú aj rôzne dohody, PP a tak ďalej. Na ľavej strane je dohoda o brigádnickej činnosti, tak ako ju poznáme. To znamená, že to je dohoda, ktorá sa vykonáva za mzdu. Táto sa riadi zákonníkom práce. Je to normálny vzťah zamestnávateľ a zamestnanec. A ako keby cieľom je práve ten zárobok, tie peňažky. S tým, že je to napríklad práca v kaviarni alebo v obchode a vlastne taká tá klasická brigáda letná, ktorú všetci poznáme. Dohoda o dobrovoľníckej činnosti je trošku iná tým, že ako keby tam sa neočakávajú, alebo práve tým cieľom nie je úplne zárobok, ale tá pomoc, tak ona úplne nespadá pod zákonník práce, ale spadá pod zákon o dobrovoľníctve. To znamená, že ste sa trošku zmýlili, ale je to teda trošku niečo iné. Tým, že tá dobrovoľnícka zmluva ako keby má trošku práve ten iný cieľ, tak vlastne všeobecne je tam aj iné práva a tie povinnosti, ktoré sme si uviedli neskôr, ale to je asi tá najdôležitejšia myšlienka, že napríklad viem, že a ja som mala takú zmluvu, že teda dohodu o dobrovoľníckej, teda áno, dohodu o dobrovoľníckej činnosti, že som sa ako keby dohodla s tou organizáciou tak, že som nedostávala priamo peniažky, ale dostávala som práve ten materiál. Takže dá sa to aj ako keby za tú moju odvedenú prácu. Dajú sa rôzne nastaviť tie dohody, takže to potom závisí priamo od tej organizácie, ale aby ste teda vedeli, že tam je to trošku právne inak. Že tá dobrovoľnícka dohoda je
trošku niečo iné, než tá brigádnická. Takže keby sme si to mali zhodnotiť, tak toto bol mýtus. OK. No a toto bolo vlastne také posledné. Neviem, či máte niekto nejaké otázky, kľudne môžete, ale keby som to mala ako keby celé tak zahrnúť, toto napravo môžete vidieť nejaké naše alebo nejaké moje skúsenosti s dobrovoľníctvom. Keby som to mala celé ako keby zhrnúť, tak podľa mňa najdôležitejšia myšlienka toho dobrovoľníctva je to, že chcem pomáhať, ale neočakávam ako keby mm, žiadny nejaký zárobok. Že chcem pomôcť, lebo ja chcem. A chcem pomôcť preto, lebo viem, že tým ľuďom to častokrát pomôže a niekedy to aj mne vie pomôcť oveľa viacej ako práve tým ľuďom. Možno práve na tých príkladoch, ktoré som spomínala predtým, že si tak človek uvedomí častokrát nejaké situácie alebo si tak utriedí myšlienky alebo získa jednoducho tie zručnosti, ktoré nadobudne a potom ich využíva aj v iných prácach alebo na iných pôdach a tak ďalej. Zároveň dobrovoľníctvo rozvíja veľmi aj empatiu a celkovo komunikáciu s ľuďmi, tým, že s nimi pracuje, ale rovnako tak aj môže povzbudiť nejaký vzťah ku zvieratkám, povedzme, ak niekto chodieva venčiť pravidelne do útulkov. A ja som si sem dovolila ešte doledať vetu, že aj malá pomoc môže mať veľký význam. A to znamená, že vás tým chcem trošku aj tak motivovať, že ak budete mať možno nejakú príležitosť zapojiť sa do nejakej dobrovoľníckej činnosti, nech je to kľudne nejaká akcia u vás v škole, kde budete len hostingovať a ukazovať ľuďom, kam majú ísť. Aj toto sa ráta, lebo toto sú presne tie situácie a tie malé krôčky k tomu, aby ste vlastne robili to dobrovoľníctvo viacej a viacej a viacej a čím budete robiť viacej a viacej, tak sa budete aj stretávať s rôznymi ľuďmi a bude vám chodiť viacej ponúk a takto postupne, keď vlastne budete chodiť po tých schodíkoch, tak sa práve viete dostať možno aj práve do tej inej krajiny alebo sa dostanete do situácie, ktorá vám ako keby tak trošku zarie do pamäte a budete tak premýšľať nad vecami inak a budete mať možno iné hodnoty a tak ďalej. Takže určite vás v tom motivujem a ak máte ešte teda nejaké otázočky, tak sa kľudne môžete pýtať. Alebo ak som niečo zabudla povedať, tak ma môžete doplniť. OK. Takže... Ja Áno, len Silvi? možno ešte poviem jednu vec, že keď si, aj keď zmluva vlastne nie je podľa zákonníka práce, tak každý dobrovoľník, keď má iné zmluvy o brigádnickej činnosti a podobné, tak keď si robí daňové vyhodnotenie, tak vlastne môže tam zaškrtnúť, že má potvrdenie o tom, že robil dobrovoľníka a tým pádom až 3% vlastne z daní, ktoré boli odvedené, môže zase pomôcť nejakej organizácii alebo nejakému dobrému zmyslu. Čiže tuto pamätá tá legislatíva aj na túto časť, že ja sa vždy teším každoročne, že vlastne môžem dať o 1% viac nejakej organizácii. Teraz myslím, že to znížili na 2%, lebo tam je podpora rodičov, 2%, 2% druhého rodiča a 2% vlastne nejakú organizáciu. Čiže, ale viem, že tým organizáciám, že keď aj presne ako Miška povedala, že malinký kúštičok a mám unstable connection, takže dúfam, že ma počuť, rozumieť. Tak aj keď maličký kúsok a 20-30 eur, keď je nejaké organizácie, lenže keď to pošlo už 10 ľudí, 20 ľudí, tak to vie veľmi pomôcť. Tak určite odporúčame. A Darius sa zase vyhodilo medzi tým. Ďakujem Už sa pekne, prihlasuje. Silvi. Máme ešte 5 minútiek. Ja som si týchto 5 minútiek nechala aj kvôli tomu, aby som vám ešte povedala, že nás čakajú webinári aj na jeseň. To znamená, že sledujte svoje e-mailové stránky, lebo určite vám tam budú chodiť nejaké informácie o nich, ale teda na jeseň sa môžete tešiť na duševnú pohodu, na inklúziu
a potom vlastne aj so spätnou väzbou a prácou s osobným rozvojom členov parlamentov. Takže toto sú ešte webináre, ktoré nás čakajú. Na leto sme vlastne my už s týmito webinármi skončili, ale samozrejme môžete si pozrieť aj tie predošlé na stránke regionálneho centra mládeže pre Trenčín, takže určite to tam mrknite, tie výstupy stadiaľ. To sú tiež veľmi zaujímavé tie webináre. A ak už naozaj nemá nikto nič, tak ja by som s vami spravila ešte veľmi rýchlo spätnú väzbu Ja z ešte jednu Menty. vec, ak môžem, Miška, preto OK, spätnou väzbou, takže že my máme, kým si to áno, áno, nachystáš, jasné, tak, kľudne. tak my máme tie tri témy Mhm. nachystané, ale ak by čokoľvek vás zaujalo, že niekde sme sa niečoho dotkli a radi by ste o tom vedeli viac, tak nám pokojne aj napíšte. Sme otvorené, že my sme, dievčatá, vám pripravili s Veronike s Myškou a naozaj plejádu tých informácií. A tým, že je to hodinový webinár, tak nevieme sa úplne dostať do všetkého do hĺbky. Takže pokojne, ak čokoľvek vás niečo z toho, čo sme riešili, zaujalo a radi by ste išli viac do hĺbky, tak nám napíšte a my sa o tom porozprávame, že či to vieme zaradiť. A už odovzdávam Miške teda na posledný záverečné zhodnotenie vlastne. A už Mhm. vnímam, že som nestihla byť rýchlejšia, tak A Miška. už aj niečo tatúové. Už sa to tu aj niečo rysuje. OK, áno. Môžete vidieť teda tuto, že je Menti. Je to strajka, ktorá presne ako keby slúži aj na takéto spätné väzby. To znamená, že stačí si buď naskenovať tento QR kód, ktorý tu vidíte, ten vás automaticky prenesie všade a nepotrebujete nič riešiť. Keby náhodou vám to nešlo, tak vlastne stačí si otvoriť stránku Menty a takto, Menty, jak je tu. A tam sa vlastne pripojiť pomocou tohoto kódu. Keď s tým náhodou mal niekto problém, tak kľudne môžete povedať. Dúfam, že to pôjde. Super, OK. Vyzerá to, že... Keď neviem, koľkých ľudí tam mám očakávať. Asi môžeš pokračovať, oni si budú medzi Hm. tým. A teda vlastne áno, tá prvá otázka je, že či zmenil ten dnešný webinár váš pohľad na dobrovoľníctvo všeobecne. A môžete tam zakliknúť buď áno, alebo trochu, alebo nie. Ešte čakám jednu odpoveď. Aha, OK. Super. Dobre, vyzerá, že ste tam všetci. Keď náhodou tam niekto nie je, tak kľudne môže písať aj do chatu, ak sa nehambí za tie odpovede, ale podľa mňa tu sa nie čo hambiť. Takže ak to niekomu nejde, kľudne môžete aj do chatu. Ja to asi dám rovno aj ďalej, nech to stíhame v normálnom čase. Takže ďalšia otázka je, že v akej oblasti dobrovoľníctva by ste si vedeli predstaviť pomáhať? Mali sme tam práve tie rôzne cieľové skupiny, kde boli vlastne rôzne tie typy, tak si môžete na tým trošku nejakým spôsobom zaspomínať, že keby ste, OK, že idem niekam dobrovoľničiť, že kde by to bolo, alebo že s kým to bolo, s kým by to bolo. Alebo v rámci akej organizácie by to bolo. OK, zdravotne postihnutým. Afrike. Životné prostredie. Práca s ľuďmi. Pomoc ľuďom. Zvieratám. OK. Je to dole ešte stále ukazuje, že jeden človek nevyplnil. Ale asi to nevadí. Uh,
napísali ste vlastne to, čo som ani nie, že očakávala, ale dobre ste pochopili otázku, takže to som rada. A veľmi pekné veci, zaujímavé. Takže ďalšia otázka je, že čo vás počas prezentácie najviac prekvapilo? Možno. Ak, keď si zase tak akoby popremýšľate nad tým, že čo sme tam mali. Sme tam mali na začiatku nejaký úvod do toho dobrovoľníctva, potom, že kde všade sa viem dostať a stať sa dobrovoľníkom. Potom tam boli aj nejaká legislatíva. Informácie o zapojení, OK, zmluva. Tá aj mňa prekvapila, keď som to prvýkrát zistila, že to tak není. Tiež som si myslela, že podlieha tomu zákonníku pri mne. Otázka o zákonníku. Zahraničie. Pri tom zahraničí len doplním, že EDSK je vlastne ako keby, že tým, že sme v Európskej únii, tak vy môžete naozaj aj mimo Európskej únie ísť na Európsku dobrovoľníckú službu. A je tam reálne databáza organizácií aj tej činnosti vlastne. O jakú činnosť vlastne ide v tej organizácii. Čiže je to veľmi zaujímavé si naozaj kľudne aj dopredu pozrieť, lebo toto není vec, že tam by sa mala plánovať, vyjednávať, rozprávať sa s tými organizáciami, ktoré hostujú toho dobrovoľníka, ako to bude prebiehať, zistiť čo najviac informácií. OK, prejdeme asi na tú poslednú Áno. otázočku. Takže premýšľali by ste po dnešku nad zapojením sa do dobrovoľníckej aktivity? A už ste dobrovoľníci, výborne, výborne. Rada počujem. Tu máme šikovníkov samých. Áno, teším sa. Teším sa, lebo toto bol ako keby môj najväčší cieľ v rámci tejto prezentácie. Čiže namotivovať, aby ste to robili, lebo je to fakt dobrá vec. A myslím si, a podľa mňa to tak aj je, že to dobrovoľníctvo vlastne nikdy človeku nič nezobere. Len mu môže dať. A to, čo vám dá, tak to už potom záleží ako keby od konkrétnych záležitostí, ale je to zaujímavé. Odporúčam to každému. Ale super. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste boli aktívni a že ste sa aj zapájali a že ste mi aj vyplnili tú väzbu a že ste ma možno aj počúvali, že ste si z toho niečo odniesli. Naozaj ma to teší, lebo dosť tak človek povie, že OK, že má to zmysel a treba to robiť aj naďalej. Takže Presne. ďakujem vám pekne. Ďakujeme vám Ďakujem aj všetkým. Sise, že ma doplňala a tak. Hej. Ďakujeme, ste skvelí, akože, ktorí sa tu hlásite, úplne, že klobúk dole. A ďakujem ešte raz aj Miške, aj Veronike za všetky webináre. A veľmi pevne verím, a že sa uvidíme a budeme počuť zase na jeseň s vami a s ďalšími, ktorí sa prihlásite. Ďakujeme a prajeme vám krásne leto. Už začalo. Čo sa týka počasia, tak už nám začalo leto. Tak užite si to, nech už vám to rýchlo ubehne a nech už si odpočinete a v plnej paráde sa dúfam, že vidíme na jeseň. Ďakujem ešte raz. Pekný deň prajem ešte. Majte Áno, sa. Ahojte. pekný deň. Ahojte. Dovidenia. Ahoj, ahoj. Ahoj. Super. OK.